krásny turistický deň, vážení priatelia turistiky, dovolte mi, ako predsedovi klubu turistov Pustiera Zvolen, aby som vás privítal na tradičnom výstupe na vrch Zvolen. Toto podujatie je najstarším organizovaným turistickým podujatím na území mesta Zvolen. Dovolte mi privítať medzi nami primátora mesta Zvolen, inžiniera Vladimíra Manku, ktorý toto podujatie podporuje a prevzal nad ním aj záštitu. Prosím pána primátora mesta Zvolen o jeho krátky príhovor. Milé kolegyne, kolegovia, milí priatelia, bol som zvyknutý z minulosti, že Pálko Fabian mával dlhé príhovory, niekedy to trvalo aj 10 minút a dneska ste to nejako skrátil, ale musím povedať, Pálo Fabian pôsobil ako zamestnanec mestského úradu 42 sezón, 42 rokov a vlastne teraz skončil a chcel by som sa aj teraz aj pred vami poďakovať za všetky jeho aktivity. On bol aj môjim poradcom v tom, že mi povedal priamo, nehanbil sa, nebal sa mi povedať kritické veci, čo treba urobiť a dosť vecí z toho, čo on povedal, tak sme aj nakoniec urobili. Čiže chcem sa mu poďakovať aj za týchto 42 rokov, ale aj za to, pán Fabian, že toto držíte stále pokope a túto tradíciu zachovávate. Zaslúži si naozaj jeden veľký potlesk. Dneska sa stretávame symbolicky pri tomto pamätníku, lebo už o 5 dní si pripomenieme 79. výročie oslobodenia nášho mesta. A dnes nie je to jediné podujatie. Ja som veľmi rád, že tu štartujete aj vy. O pár hodín sa presuniem na 6. základnú školu, kde bude vlastne beh oslobodenia. Tam tradičný takisto začína taký štart a dnes je možno taký podvečer, predvečer, takéto je 5 dní pred oslobodením nášho mesta, keď si pripomenieme, že naozaj tento pamätník na to pripomína, keď som bol primátorom prvýkrát, tak sme ho zrekonštruovali a je to jedno, že z hľadiska toho, čo sa deje na východe, ale vždy to boli naši osloboditeľia, ktorí prišli z východu, boli to rôzne národnosti, boli tu aj Rumúni. Pred týždňom mi telefonoval rumúnsky veľvyslanec, lebo my budeme robiť 14. marca pri tomto pamätníku pietné akty. A aby sme nevyvolávali napätie, tak sme ani v Lani sme sa dohodli s pánom primátorom Banskej Bystrice, nepozývali žiadnych veľvyslancov s tým, že sa tešíme, keď budeme môcť pozvať všetkých veľvyslancov, že to všetko skončí, čo tam na východe je. Dovolte mi, milí priatelia, aby som vám zaželal dnes naozaj príjemný deň. Konštatujeme spoločne, že by pršať nemalo, troška je zamračené, ale možno sa za pár hodín vyčasí. Verím tomu, že budete mať naozaj, pán Fabian, príjemný deň. Ja sa pamätám, keď ste ma vytiahli pred viac ako 20 rokmi, tak som išiel takisto s vami na vrch Zvolen a vtedy nie na lanovku, ale peši. A sme sa borili aj v snehu, ale bolo dobre a určite bude aj vám dobre a keď skončíte, tak sa niekde si aj sadnete a dáte si možno aj, čo si môžete dať. Nešoferujete nikto dneska, tak si môžete aj dať nejaký prípitok. Čiže, milí priatelia, želám vám naozaj dneska príjemný deň, príjemný výstup. Pozdravte od mesta Zvolen, vrch Zvolen a želám vám jednak príjemný deň a potom aj šťastlivý návrat. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi primátorovi za jeho slova. Veľmi milo ma prekvapil, ako mi poďakoval za prácu na úrade. No a ja jemu môžem verejne poďakovať, že s ním bola spolupráca vynikajúca. Založil dobrú tradíciu na úrade, dal základy tomu demokratickému chodu toho úradu. No ale ako vidíme, už sa to zasa vracia na demokraciu na slovenský spôsob, že sme oblepení plagátmi, ako keby sme nemali počítačovú techniku, ale on za to nemôže. Má pravdu, ak sa pozriete na mestský úrad, Janko Hraško sedí dolu na recepcii, tak by to, som ukázal, by to pofotil všetko, tak je to oblepené a je nevidno ani, či tam sú sklá, alebo čo. Ja som dal pred 3 mesiacmi taký podnet a sme prijali uznesenie na Združenie miest a obcí Slovenska,
aby bolo možné nahradiť tieto oblepené veci elektronikou. To znamená, že jedna skriňa, kde bude vlastne obrazovka, budú si môcť ľudia pozerať tieto papiere. Inak nie, že polepíme celý úrad. Dneska bohužiaľ je taký zákon, že musí to byť vylepené takto fyzicky a to je absolútne už zastaralé. Čiže verím tomu, že v tomto roku sa nám to podarí zmeniť. Ale ďakujem za pripomienku, máte pravdu. Dobre. A teraz by sme pristúpili k slávnostnému aktu položenia kytice osloboditeľov mesta. Poprosil by som. No a teraz by sme, vážení priatelia turistiky, podali si organizačné pokyny. Za chvíľu by sa tu mal zjaviť náš autobus, ktorý nás odvezie na Donovaly. Na Donovaloch by som vás poprosil, aby sme sa zhromaždili pri lanovke, aby sme boli pokope, lebo je potom ťažko čítať, kto je s náma a kto nie. Čiže tadiaľ sa vyvezieme navrch, máme to zabezpečené. Presunieme sa na vrch Zvolen, tam troška sa pokocháme tou prírodou, ja verím, že hore je krásne počasie. Potom sa presunieme na Malý Zvolen, tam si dáme ako vždycky tú obedňajšiu prestávku a dole tým kopcom sa presunieme do Revúc. Revúca by mala byť pohostinstvo otvorené i kúrené. Mali by nás tam čakať. No a teraz mi pripadá aj taká nemilá vec, ale je to život. Musíme si pripomenúť a uctiť pamiatku nášho zosnulého člena Mirka Mináča. Prosil by som o minútu ticha. A týmto by som považoval slávnostný akt zahájenia turistického podujatia výstupu na vrch Zvolen za ukončený a čakáme, kedy príde. A prosím.